Zdravím všetkých, vítajte u môjho druhého videa, kde si ukážeme, ako sa dá vykopať obrovská jama za pomoci pár TNT a samozrejme obsidianu a pačky a jedného redstone. Takže čo budeme potrebovať je TNT 64, napríklad jednu pačku, obsidian samozrejme, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 obsidianov, možno aj menej, neviem, ak som počítal. Takže vykopeme si veľkú jamu, to stačí, to by stačilo úplne, to sa spraví už samo. Obsidiany dáme pekne takto, tak, a tuto vykopeme jednu urnu, dáme tu redstone, zakrieme to obsidianom a dáme tam pačku a vidíte, s TNT sa nič nedeje, ale keď spravíte toto a môžete kopať jamu a musí tam byť istý časový odsek medzi tými, lebo vám by vybuchnú dve naraz a to je potom zbytočné by ste si vyňali. Hodím tam ešte 5, 3, 4, 5 a pozrieme sa, čo to urobilo. Ako môžete vidieť, krásna jama a za pomoci 7 či 8 či koľkých som ich tam dal TNT. Dobre, takže tu je jeden prístroj a ďalší prístroj, ktorý som vám chcel ukázať, je automatická výrobňa cobblestoneov. Budeme k tomu potrebovať, počkajte, sklo, samozrejme lávu, vodu a asi tak všetko. Takže spravíme si raz, 2, 3, 4, 5, raz, 2, raz, 2, 3, 4, raz. Spravíme tam asi takúto, počkajte, to tam nemá byť, raz, 2, 2, 2, 2. No to sa potom všetko upraví. Sklo používam preto, aby ste to pekne čisto jasno videli. Všetko robím z pamäti, takže môže sa stať chybička, za to sa opravdu ospravedlňujem. Do stredu pekne dáte takto. Tuto nie, ale tuto by ste už mali dať takto. Tak, aby bol ten stred dole spojený, ale hore nemôže byť spojený. A vytvorím vám pekne takýto krásny oný, kde dáte potom ešte vodu a tie cobblestony vám budú pritekať same takto. Tak som to posral teraz, povedme sa z jednej strany a z druhej strany, tak, výborne a môžeme ísť na hlavnú vec, tu máme lávu, musíme chvíľku počkať, vodu a máme tu cobblestone. Môže sa stať, že zozadu vám, ako by som to povedal, že zozadu vám ten cobblestone môže padnúť aj do tej lavy a to je jediná chybička. Tu si možno spraviť tak a tu vidíte napríklad a zase, no tak spravíme inak, spravíme to takto, musíte ísť pri to a takto sa to zobere tak samé výborne a toto môžete robiť do nekonečna. A ešte viem jeden taký figel na toto, ten vám hneď ukážem, ale neviem, či sa mi podarí, ale malo by to fungovať, teoreticky, prakticky neviem. Tak, stávkame vodu, tak, to všetko spraví a sem dáme piston, obyčajný, nie sticky piston, ale piston. A tak, výborne.
A neviem, či to bude fungovať. Potrebujeme ešte redstone a repeater a redstone torch. Výborne, dáme takto 3 repeatere, 2, 3, jeden takto, raz, 2, 3, tak, tak. Do každého rohu dáte takto jeden redstone, jeden nastavíte takto a dáte takto. To sa mi nepodarilo. Tak. Vidíte, ospravedlňujem sa za chybičku, ale stade to by to možno malo ísť. Tak, výborne. A presne sem navedieme ten redstone takto. Spravím potom, keď máme. Teraz by sme to mohli aj hľadať stratiť. Výborne, ide to rýchlejšie. Tak, teraz dáme donútra to sklo. To som pokakal. Tak. Tak. Predtým samozrejme dáme lávu, chvíľku počkáme, aby sa nám to neroztieklo, všade tade a dáme vodu. Tak. A neviem, nefunguje to. Počkajte, ako to bolo. Rozmýšľam. Skúsime, ježiš, ja som blízny. Tak. Výborne, funguje to. Automatická výrobňa kabostónov. Iba pre vás. Tak. Prosím, odber a lajkujte. Ďakujem.